Takže ty tvrdíš, že táto posteľ je absolútne tichá, nevrzga, nech na nej robíš čokoľvek. Presne tak. O túto posteľ zasa nikdy nezakopnete a neudriete sa o ňu. To sedí. Takúto vám vyrobia v akejkoľvek veľkosti. Aj na šírku, aj na dĺžku. V akejkoľvek zo 120 farieb a materiálov. A posteľ s tak veľkým úložným priestorom, že získate ďalšiu skriňu. To nie sú rôzne postele. To je stále tá istá jedna jediná posteľ. A volá sa Veronika. Čalúnená posteľ od slovenského výrobcu Wood Service so 6-ročnou zárukou aktuálne zľavnená na 1490 €. Veroniku nájdete na woodservice.sk. Privezieme vám ju kamkoľvek na Slovensku zadarmo, alebo si ju príďte vyskúšať do ktorejkoľvek z našich predajní. Dobrý spánok! Je Wood Service.